Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Čaká nás level Poklad zapadakové. Je to viackrát hrateľný level. Máme zozbierať trblietavé zlato v lesiku stráženom ogrami. Tento opakovateľne hrateľný level vytvoril Kevin Holland. Po každej výhre sa zvyšuje obťažnosť, ale aj odmena. Ak prehráš, ďalšiu šancu dostaneš až o jeden deň. Ciele nazbierať 100 zlatiek. Tak budeme používať cyklus while true. Budeme používať aj vlajky. Takže si tú vlajku nájdeme. Touto metódou nájdi vlajku, aby sme našli len zelenú vlajku. My chceme nájsť vlajku ľubovoľnej farby. Nájdeme si aj najbližšieho nepriateľa. Pomocou metódy nájdi najbližšieho nepriateľa. Nepriateľa si uložíme do premennej enemy a nájdeme aj najbližší predmet. Ten predmet si uložíme do premennej item. Ak existuje vlajka, tak ju pôjdeme zdvihnúť. Pomocou metódy zdvihni vlajku. Ako argument sa používa táto premenná. Potom si dáme inak, ak existuje nepriateľ, tak na neho zaútočíme. A ešte jedna možnosť, inak ak existuje nejaký predmet, tak ho pôjdeme zdvihnúť. Predmet, vlastnosť pos, vlastnosť x. Pretože tá vlastnosť pos je vlastne objekt, ktorý má ďalšie dve vlastnosti x a y. Najskôr si to vyskúšame len pomocou spustiť, či tam nie je nejaká syntaktická chyba, pretože tento program môžeme odosielať iba raz za deň. Vlajky nemôžeme v tomto režime používať, ale ako som povedal, zistíme, či tam nejaká syntaktická chyba. No, bude to ostré. Či sa nám podarí tých 100 diamantov nazbierať, no uvidíme. Takže odoslať. Pripravíme si vlajku. Dobre. Ideme na ďalšiu luku. Radšej náš hrdina venuje zbieraniu minci. Máme ešte len 54 minci. Ideme sem pre zlaté mince. Nakoniec nám to len tak vyšlo. Končím túto lekciu, kde sme si opäť prešli viackrát hrateľným levelom. Keď sa sem vrátime na budúce, už prídeme s lepšou stratégiou, budeme hľadať mince podľa hodnoty, budeme hľadať optimálny variant zbierania minci.